hlásim zo zmrznutého New Yorku. Tuto z Indie Media. Robím malú reportáž pre môjho šéfa Peťa Slanveho. Som mu písal, aby tam dal žiadosť pre akreditáciu do Slovenského parlamentu, ale zatiaľ môj šéf Peter Sanve hovoril, že to tam dal, ale odpoveď není. Tak som zvedavý, či budem akreditovaný na Slovensku v Slovenskom parlamente. Viem, že pán predseda parlamentu tam robil nejaké čachre-machre. Tak uvidíme, keď sa vrátim na Slovensko, či sa dostajem do parlamentu. No, ale zatiaľ som tu v New Yorku. Dneska je čo, 23. Áno, 23. februára, tak máme ešte asi 20 dní do volieb. No. Neviem, či to fúka vietor tu. Fúka vietor. Idem sem. Idem sem, lebo tam fúka vietor a neviem, či to bude počuť, čo hovorím. No. Takže... Máme ešte 20 dní do volieb. No ale čo? Ja tuto rozmýšľam, že... Bolo dobré, čo vlastne Helmočka, Nezemočka urobila. To bolo najlepšie, čo mohla urobiť. Teda zbaviť sa ma. Teda nezbaviť sa ma, že ma pustila po horúci zemiak. Pretože the shit that will go down po 15. takto nikto nemôže povedať na Helenovočku, Mezinovočku, že ona niečo pobabrala tým, že mňa nepustila. Takže mňa pustila a už ochránila vlastne aj mňa, pretože keby ma nepustila, určite by to bolo poukazovať na to, no, ty sa Vaskeho nepustila, a ľudia toto a toto nechce, proste by boli výhovorky. Takto nie sú výhovorky na mňa a nie sú výhovorky na Helenovočku, Meznovočku, že ma nepustila. Takže dobre, že ma pustila. No. Ale ešte jednu vec, čo chcem spraviť, vlastne, čo teraz urobíme na obhajobu Helenovočky, Meznovočky. S nej si robia srandu, že proste ona spomila telepatiu, že využíva telepatiu a také si proste robili si s nej srandu. Takže vážený, to nie je sranda. Telepatia funguje. A ja vám to teraz dokážem, že telepatia funguje. Pozrite sa, sme v New York. Som nejakých 6000 km od nás. A čo som ja urobil? Viete, čo som urobil? Ja som sa telepaticky spojil s Robertom Ficom. Áno. S Robertom Ficom som sa spojil telepaticky tuto z New Yorku. A som sa ho spýtal niečo, čo sa ho ešte nikto nespýtal. Takže teraz, čo ja chcem, aby ste vy sami si spravili, keď Fico teraz chodí hore-dole, proste robí volebnú kampaň, tak sa ho spýtate to, čo ja vám teraz poviem. A on uvidí, či vám to potvrdí, alebo vyvráti. No,
ja som sa na ňo nakontaktoval telepaticky, lebo či som na tri otázky. Pán Fico, uznávate hodnotu slobody? Uznávate hodnotu pravdy? Uznávate hodnotu lásky? A on odpovedal na každé áno. Áno, povedal, áno, ja uznávam hodnotu slobody, áno, ja uznávam hodnotu pravdy, áno, ja uznávam hodnotu lásky. Toto mi on povedal. No doteraz sa ho nikto na to nič také nespýtal. Takže, teraz, ak budete mať možnosť sa Fica spýtať, každý z vás si to môže overiť, či moja telepatia funguje. Či ja len tu táram blbosti, alebo či je to pravda. Tak keď vám Fico povie, že je to pravda, takže budete mať potvrdené, že ja som to od neho zistil telepaticky. Pretože ja na ňo nemám žiadny kontakt, v živote on mňa nevidel, v živote on ma nevidel, neviem, či ma videl, ale takto. Osobne som sa nikdy s ním nestretol, osobne som sa nikdy s ním nekontaktoval, osobne som sa ho nikdy nič nepýtal. Ale napriek tomu telepaticky viem, že on uznáva tieto hodnoty. Takže toto bude niečo super. Takéto niečo ešte nikto neurobil takto verejne, že by dopredu oznámil a proste výsledky telepatického kontaktu do 6000 km diaľky. Pozrite sa. Ja som tu v New Yorku 6000 km od Fica, vážení. Takže nie je možné, aby som ja toto zistil ináč, iba telepatiou. No. Takže keď potvrdíme, si to môžete potvrdiť, napíšte mi sem na YouTube, čo vám povedal, a uvidíte, ja som 100% proste mám presvedčenie, nie, presvedčenie, viem, 100% viem, že odpoveď bude áno. No. Takže potom sa prestaňte si robiť srandy s Helenovočky, Meznovočky, že spomínala telepatiu. No a čo? To funguje. Presne ako teraz to bude fungovať, táto telepatia s Robertom Ficom. No. Takže vystrenete Fica, tak neviem, či vás pustia k Ficovi, lebo on tam má ochranku. Ak vás nevyhodí ochranka, tak sa spýtajte, či pán Fico uznáva hodnoty lásky, hodnoty pravdy a hodnotu slobody. No. A bude sranda. A potom môžete povedať, viete čo, pán Fico? My sme to vedeli, viete ako? Jeden človek z New Yorku sa vás kontaktoval telepaticky, vy ste o tom nevedeli, ale vstúpil do vašej mysle a to zistil. No. A bude Fico prekvapený, že ako je to možné, niekto, kto je 6000 km od neho, tu v New Yorku, ako je to možné, že vedel proste, čo on myslí. No, takže takto je to možné. No. Takže nech je sranda. Ideme.